Zdraví vás Jachvy. Začíname takým iným videom. Není všetko o včielkach, ale treba aj včielkam dačo na budúci rok pripraviť a do budúcnosti. Tu nám máme lípku jednu, hrozienko pre gáďa, takisto tam je ďalšia lípka. Ideme hore ku včielkom, zasadíme to a skontrolujeme i toto nešťastné včelstvo. No, dorazili sme na miesto. Ideme sa pozrieť na toto pčolky. Takže, podložka čistá, žijú tam. To sme aj nevydimovali sme to naposledy. Ani klieštika tu nevidno. Vidím, že odoberajú. Ale najdôležitejšie, co je kúknúť dnuka do útrobia. V poslednom videu sme im dávali aj sladinu. To som robil, že im dávame tú letnú zmes do strikovačok. Prešiel dobrý týždeň a ja kúkam, včely nič neodobrali. Nič. A to je dosť zaujímavé toto. Ale že nič? To som zvedavý, čo tam bude. Aký problém je? No včely tu sú. Sladinu vôbec neodoberajú. Neviem z jakého dôvodu, asi majú toho dosť. To im už odtiaľ zobereme. Včelky tak tu pekne vidno, ukáž. Tu. Aj tu. Aj tu sú, tam sú. Takže poprerucujeme ramíky. Kde je najviac sladiny, prehodíme to všetko do jedného nadstavku. No. Troška zaujímavé. Dobre. Takže urobíme to tak, že včely poprekladáme do jedného nadstavku. Matku som tam ešte ani nenašiel. Položíme ju tu. Tak. Prázdne ramíky, ktoré sú prázdnejšie, tie vyhodíme. Tu aha, je ten chumačik. Zadymíme ich, už. Ja by som bol nervózny, keby taká žima bola, aby mi takto pelech otvoril. Včielky necháme, tie včely už tam nehybeme, zatiaľ tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 ramíkov. Tak to vyzerá, že to sú toto pôvodné včely, ktoré tam boli, ale nepreliezajú hore dole. A tieto včely, ktoré sú na týchto rámikoch, ložíme pekne im tu na, že by sme včelstvo zimovali iba v jednom nadstavku. Takto včely pekne spojíme, budú v jednom nadstavku. Kde matka tu predtým, kto pozeral, jak vravím toto video, tak včielky bolo aj vidno. Či vlastne matku vtedy bolo aj vidno. Včelstvo je bez plodu. Určite. Ale zásob majú maximálne. No, takže včely sme skontrolovali tak, že sladinu neprijali, neviem z jakého dôvodu to nebrali, asi majú dosť zásob, takže nebudú sa ešte prekarmovať. Matku som ani nehľadal, keďže je dosť chladno, nechcem ich veľmi rušiť, však i tak už som dostala jednu do ucha, keďže tu nemám ani klobúk. 3 nadstavky som im dodobral, poboli na 2 nadstavkoch, 3 sa nám zvýšili, je tam málo sladiny, to dám možno do nejakého včelstva. Myslím, že v tých horných tam sú nejaké nastavky, kde je 9 alebo 8 ramíkov, takže im to tam dám. Je tam trochu sladiny, domov to nechcem brať.
A fakt, už do toho včelstva nebudem ani pozerať nič. Dnes ho ešte zafumigujem a stretneme sa pri tom včelstve až na jar. Možno v marcu, v aprílu. Uvidím kedy. No, zosypeme toto zvyšné. Tu ešte pár včielky máme. Nie, že mi tam ostane matka, jak v poslednom videu, čo mi ostala matka. Dnes som tu totálne nepripravený. Ani metličku tu nemám, ani klobúk. Hlavná vec, že som išiel ku včelám. Tak, dáme. Ešte ich zadymíme, naj sa stiahnu. Uteplivku. No a sladiny tu máme, aha, toľko. Z tej sladiny už nič, už to nedávam žiadnym včelám. A môžeme sa ísť venovať sadeniu stromčekov. No a ešte predtým, jak posadíme stromčeky, tamto včelstvo už je dolu vybavené, je to v jednom nadstavku. Pred týždňom tiež sme fumigovali. Tu takto tie pčolky. Ešte som ani nekúkal, aký tu je spad. No, tu ešte máme staré ešte fumigačné pasíky, ani nie sú vybrané. Však to vyzerá nádhera. A ešte, tu ja kúkam, ešte v tým období i peľtuje, co nanosili. No a klieštik tu není. Ale pochybujem, že jak som vravel vtedy, že mravce tak by všetko vynošeli, že by tu neostalo nič. Fakt, žiadny klieštik tu není. Však to pčelky, čo bez klieštika sú, a tu je jeden. Taký, že neviem, či to ešte má zmysel ešte raz ich dymiť. Ale keď 3 raz, tak 3 raz. Urobíme to 3 raz. A zoši dnes mi chýbať pri každým pčolstve. No dobre. To ich vydymíme ešte raz. No, to len toto som chcel ešte také ukázať, že pred sazením stromčekoch medzi tým, jak včelky zadymíme, posadzíme lípu, hrozno a ideme domu. Takže, prvé miesto na lípku máme. Tako jej sušeda bude dolu Paulonia. To je žem Ľubovecka. Krásna, bez kameňa, čisťonka. Tu keby som nechal nohy, tam mi normálne za rok o metr dlhšia noha naročne. O metr dlhšia noha by mi narosla, keď som v tej žemi nechal. Vážne? Taká tu je žem. Ale. Hej. Vážne? Vážne, Roman. Čože? Čože, Roman? Čože, Romanko? Jaký kvetinač na nej bol. Lípka je z stránky lacnodreviny.sk. Aha. Nádherná. 7 €. Bydlí tam. Tu tak musíme urobiť taký, keď voda tečie, tu že by sa zatrimovala. Tu takú hrádzu takzvanú treba urobiť. Tak tento stromoch posadí sa, jak ja, tá zistice. Je čo to? Že ty si už posadil, hej, dajaký strom. Tu som dajaký ten stromček aj posadil. Aha. A tak si poviem. No. Je to dar aj prekliatie. Ja viem, Marek.
Toto tak máme. Lípku pekne zasadenú. No a teraz ich tam dáme vláhu. Čo je to za voda? Minerálka Rajec. S obsahom železa. To kde sa vyrába? Tu v Ľubovcu. Hej? Vážne? Vážne. Hotová veda. Lípa posadzená. Ideme na ďalšiu. Ideme na ďalšiu. No a kamarát miesto pre hrozno určil tu pri Maringotke. Takže tu bude hrozienko. Jak som hovoril na začiatku videa, i Gáčo daco chce pochrustať sladké. Tak, hrozienko sa už nesie. Dáme substrát, ale ešte treba nechať na poslednú lípu. Áno. Tak, krásne to robíš, Lukáš. Normálne, ty si rodený sadič. Ja som Coži? v minulom živote som bol oný. Hej. V minulom živote si bol oný. Sadil som hrozno. Že ty si mal také sády, hej? Takže hrozienko vraví, že už je dobre zasadené. Pravda, že? Super, Je to OK. topka. Už len zalejeme a môžeme ísť na lípu. No a poslednú lípku máme, ktorú takisto sadíme jak tam tú hornú, trošku čierneho substrátu. A co treba urobiť? Keďže tu ide z kopca dole, taký nábeh, keď ide voda, nech sa tu voda zadržiava a nech lípa je stále v mokrým, nech má vláhu. No a tak, jak som vám vravil na začiatku videa, tak vravím aj teraz, není všetko o včielkach. Treba sa venovať aj sadeniu stromčekov, lípy, paulonie, hrušky, jablone, hrozno pre Gáča. Zdravím vás, dajte odber a nielen odber, ale aj ten zvoneček, co je vedľa. Jachvi vás pozdravuje, ahoj.